Rurouniho nemusím, dúfam, nikomu predstavovať. Filmová trilógia bola jedna z prvých mega úspešných filmových verzií anime a bola dokonca populárna po celom svete. Síce sa extrémne nedržala svoje anime ani manga predlohy, ale čo sa týka filmov, tak ju môžem iba a len odporúčať. A tento rok dostaneme nové dve pokračovania, v ktorých náš hlavný hrdina bude musieť opäť vytiahnuť svoju obrátenú katanu, aby porazil niekoho, kto má ozajstný dôvod zabiť ho. Wow. Shitatsuma, Himura Tomoe's ototo de gozaru. Anna tsurasou na kenshin, hajimete mita. Sa, jinchū no jikan da. Kore ijō tanin o makikomu no wa yose. Kurushime, kurushime. ルローニ剣心最終章ザ・ファイナル。